Pozor, bratu, tak mi tu dali dva borovičky. Musíme ísť patrať po Karolovi Hurkovi. Určite tak leží z hore pupkom, vyvalený, s lučníkovým zachvatom, jak môj tlustý bratanec Gabo, no v keter pekľanom nad ožinkom, kde je šatým trecím. Nechcem, že by mi prišlo zlé, keď ho nájdem. Počúvaj, Martina, neser, ty tu máš ešte dlh 32 eur, takže najprv to treba vyrovnať, dobre? Chod, ale však znáš, že nemám všeho, však znáš, nie? Však znáš, že tam nedávajú výplaty, no. Taký ší. Chudobný som jak slovenská sestrička. Suchetu, znáš to, mám nápad perfektný. Môžeš mi to odpísať do tej výplaty, co dostanem za poľovačku. To je super nápad. Hm? No, že žiadna poľovačka nebude. Kontajner s exotickými zvieratami mi držia na Švechate. Na Švechate? A to je ktorý okres? Bo jak to je tak zim na východze, to môžem vybaviť. Ale nie, to je v Rakúsku. Jose, nalej mi jedno dvojité, ešte nie. Jedno trojité, nealkoholické mojito, musím sa upokojiť. Čo sa deje, amigo? Cirkus Mareš si objednal z Belize ďalšie zvieratka. Nechcem vedieť, čo sa stalo s tými, čo tam už majú. A ja im nemôžem pomôcť. Čo je, Miki? Súkaj, tu. Aha, a co keby my sme v noci toto zvieratka zachránili? Ako? Čo? Ako zachránili? No tak, originál, že by sme ešte vlúpali do toho cirkusu, hej, zvieratka by sme uniesli a poslali by sme ich na Belize. A zvieratka by boli zachránené. Jaj, už sa chytám, akože my ich unesieme a dáme im slobodu. Jose, podľa mňa ty celkom dobre nerozumieš významu vzdušných úvodzoviek. No tak sorry, ja som tu fakt dlho nebol. Tak čo, ideš s nami do toho? Ale je to ilegálne. Ale tak dobre. Pre tie zvieratka. Jahve, prosím ťa, teraz sa chvíľu nepozeraj. S kým hovorí? Tak, jeden kamarát, nepoznáš.